Ahoj, ahoj! Som Luky Zajo a dnes sa pozrieme na tému, ktorá momentálne zamotáva hlavu nejednému používateľovi AI. Aké sú rozdiely medzi jednotlivými modelmi ChatGPT? Prečo sa tomu venujem? No pretože ChatGPT je dnes najpoužívanejší chatbot na svete a OpenAI ponúka viacero jeho verzií. A ak ste si niekedy kládli otázku, ktorý z nich je pre vás ten pravý, ste na správnom mieste. Predstavte si, že si idete kúpiť nové auto, prídete do showroomu a predajca vám začne rozprávať o rôznych modeloch. Jeden je rýchly, ale žerie veľa, druhý je úsporný, ale menej výkonný, tretí má super výbavu, ale stojí Mailand. A vy len pozeráte a neviete, čo si vybrať. Tak nejako sa cítia aj používatelia, keď zistia, že ChatGPT nie je len jeden, ale existuje viacero verzií, každá s inými schopnosťami. Začneme tým najvýkonnejším hráčom. GPT-4o. Toto je Ferrari medzi modelmi. Ide o najnovšiu a najšikovnejšiu verziu. Oproti starším modelom je rýchlejšia, presnejšia a lepšie rozumie kontextu. Ak riešite komplexné úlohy, analytické problémy alebo tvoríte kvalitný obsah, GPT-4o je váš ideálny parťák. Potom tu máme experimentálnu verziu GPT-4o s naplánovanými úlohami, beta. Predstavte si ho ako osobného asistenta, ktorý vám vie niečo naplánovať na neskôr. Potrebujete, aby vám o týždeň vygeneroval report? Hotovo. Lenže pozor, je to ešte v beta verzii, takže občas sa môže správať ako stážista na prvý deň v práci, nadšený, ale nie vždy spoľahlivý. 4o mini je model pre tých, ktorí potrebujú rýchle odpovede bez zbytočného čakania. Oproti hlavnému GPT-4o je odľahčený a optimalizovaný na vyššiu rýchlosť. Ak riešite jednoduchšie otázky, potrebujete krátke analytické odpovede, alebo sa len chcete rýchlo poradiť s AI, 4o mini je skvelou voľbou. Jeho odpovede sú stále kvalitné, ale pri komplikovanejších úlohách už môže začať improvizovať viac, než by ste chceli. Je ako barista, ktorý vám urobí skvelé espresso za pár sekúnd. Nemusí to byť najlepší kávový zážitok vášho života, ale je dostatočne dobrý na to, aby vás nakopol a išli ste ďalej. Na druhej strane tu máme GPT-4, ktorý je starším, ale stále veľmi výkonným modelom. Predstavte si ho ako spoľahlivého profesora, ktorý má síce veľa vedomostí, ale nie vždy odpovedá tak rýchlo, ako by ste chceli. Oproti novšiemu GPT-4o pomalší a menej efektívny v porozumení kontextu, no stále poskytuje veľmi presné a podrobné odpovede. Bol to dlhý čas top model OpenAI a preto je stále výbornou voľbou pre analytické úlohy, podrobné vysvetlenia a technické zadania. Ak chcete dôkladne premyslenú odpoveď a nevadí vám, že si na ňu chvíľu počkáte, GPT-4 vám ju doručí. GPT-4.5 tajomný experimentálny model, ktorý sa špecializuje na dlhšie texty a kreatívne úlohy. Ak ste spisovateľ, bloger alebo len potrebujete AI, ktorá zvládne rozsiahlejšie zadania, môže byť pre vás tým pravým. Lenže zatiaľ o ňom veľa nevieme, takže je to tak trochu mačka vo vreci. Potom tu máme O1. Tento model je ako šachový veľmajster medzi chatbotmi. Vie riešiť zložité logické úlohy a výborne zvláda analytické myslenie. Ideálny pre programátorov, matematikov a tých, ktorí potrebujú precízne uvažovanie. A ak hľadáte niečo rýchle a efektívne, máme tu O3 mini. Tento model je odľahčená verzia s dôrazom na rýchlosť. Odpovedá rýchlo, zvláda jednoduchšie analytické úlohy, ale keď mu dáte príliš komplikovanú otázku, môže začať improvizovať viac, než by ste chceli. Nakoniec tu je O3 mini high, ktorý je optimalizovaný na kodovanie a logiku. Ak potrebujete AI, ktorá vám pomôže s generovaním a opravou kódu, tento model je pre vás. Možno si hovoríte, že tu máme dve mini verzie, ale hlavný rozdiel medzi nimi je teda v tom, že 4o mini je výkonnostne bližší k najnovším a inteligentnejším modelom GPT-4o, zatiaľ čo O3 mini je ešte jednoduchší a rýchlejší, ale menej presný. Je v tom teda chaos, čo? Ale dúfam, že som vám priniesol aspoň trošku svetla do tohto chaosu. Aj sám Sam Altman, CEO OpenAI, povedal,
že sa v tom prestáva vyznať a preto OpenAI čoskoro svoje modely zoskupí a prinesie nám jednoduchší zážitok z používania umelej inteligencie. No a potom prichádza otázka. Opláca sa platiť za prémiovú verziu? Neplatená verzia ponúka len odľahčené modely, obmedzený počet správ a niektoré funkcie sú zablokované. Na bežné otázky vám postačí, ale ak potrebujete AI na serióznu prácu, platená verzia vám dá prístup k výkonnejším modelom a bonusovým funkciám, ako je generovanie obrázkov cez DALL-E 3. Takže, ktorý model si vybrať? Ak potrebujete rýchle odpovede na jednoduché otázky, stačí vám mini verzia. Ak riešite analytické alebo programátorské úlohy, pozrite sa na O1 alebo O3 Mini High. No a ak chcete to najlepšie z najlepšieho a nevadí vám na odpoveď si chvíľku počkať, GPT-4o je jasná voľba. Ak ste už aspoň 3-krát narazili na hlášku, že ChatGPT je preťažený alebo nemáte čas čakať na odpovede, tak je možno čas zvážiť prémiovú verziu. ChatGPT Plus vám odomkne nielen rýchlejšie odpovede, ale aj prístup k pokročilejšiemu modelu GPT-4, ktorý zvládne dlhšie texty a lepšie konverzácie. Ak ho používate na štúdium, prácu alebo tvorbu obsahu $20 mesačne, je férová cena za asistenta, ktorý nikdy nespí, nestresuje a vždy má odpoveď. Tak prečo si ho neodomknúť naplno? Čo vy na to? Používate ChatGPT pravidelne? Ktorý model vám najviac vyhovuje? Dajte mi vedieť v komentároch. Zostaneme ešte pri spoločnosti OpenAI, pretože na budúce si povieme niečo k projektom. Som Luky Zajo a toto bola ďalšia časť série Objavuj AI. Počujeme sa na budúce. Tak ahoj!